reflexná masáž je úžasná vec. Kto má reflexnú masáž, takto sa stará o svoje nôžky, že má potom aj takú pokojnú dušu. To máme úplne pôsobu. Bum, kuk. Kam si ty prišiel, kuk? Kiko. Ku maminke si prišiel, áno? Ahoj. Povedz ahoj. Povedz, Kiko, ahoj. No, vylez si na mňa, poď. No, čo toto? No, čo toto je za chlapčeka tu krásneho? Kuk. No, ahoj. Môj zlatý.